Takže poďme na to, pred sebou máme jeden neuveriteľne dramatický príbeh, boj jedného národa o holé prežitie. A pozrieme sa naň cez optiku alternatívnej histórie, a to v štýle, ktorý mnohí poznáte, Country Balls. Pomôžu nám rozpliesť tú zložitú dynamiku konfliktu, ktorý doslova otriasol srdcom Európy. Viete, ono to tak býva. Každá veľká katastrofa sa začína v momente, keď sa zdá, že je všetko v úplnom poriadku. A presne to vidíme aj tu. Maďarsko pred búrkou. Stabilná, celistvá krajina. Toto je vlastne taký náš bod 0. Mapa mieru, ktorá ale, ako čoskoro uvidíme, bude doslova prekreslená ohňom. A potom, z ničeho nič, bum, blesk z jasného neba. Násilný komunistický prevrat, ktorý bez akéhokoľvek varovania uvrhol celý národ do totálneho chaosu. Mier? Ten sa skončil v jednom okamihu. A hlavné mesto? To sa ocitlo v plameňoch. Tak dobre, poďme sa na to pozrieť pekne po poriadku. Táto prvá kapitola tá je celá o tom, ako neuveriteľne rýchlo a brutálne bol ten starý poriadok zvrhnutý. A na jeho miesto nastúpil nový, veľmi agresívny komunistický režim, ktorý mal s krajinou svoje vlastné, veľmi svojské plány. A ten nový režim teda neváhal ani sekundu. Svoju moc si upevnil tou najsurovejšou vojenskou silou. Tanky v uliciach. To nebol len nejaký symbol. Bol to úplne jasný odkaz všetkým, či už doma alebo v zahraničí, že táto nová vláda nebude robiť žiadne kompromisy. No jasné, že takýto radikálny krok priamo v srdci Európy nemohol ostať bez odozvy. Susedia sa teda rozhodli, že sa na to nebudú len tak nečinne prizerať. Poďme sa pozrieť, ako na to zareagovali. Tá medzinárodná reakcia bola naozaj rýchla a veľmi rozhodná. A tak vznikla tzv. Veľká aliancia. Ale pozor, toto nebola nejaká dlhodobo plánovaná dohoda. Vôbec nie. Bola to čisto pragmatická koalícia, ktorá sa zrodila z čírej nutnosti. Československo, Rumunsko, Juhoslávia a Rakúsko. Všetci sa báli, že sa tá nestabilita a komunistická ideológia preleje aj k ním, takže sa proste spojili, aby čelili tejto hrozbe priamo na svojich hraniciach. A kto stál na čele tejto aliancie? No, boli to naozaj kľúčové postavy celého regiónu. Tomáš Garrigue Masaryk za Československo, Karol II z Rumunska a ďalší. Všetci mali jeden spoločný cieľ – potlačiť túto agresiu a čo najrýchlejšie obnoviť v regióne poriadok. Tento obrázok to ukazuje úplne dokonale. To vojenské odhodlanie a tú jednotu aliancie. Toto neboli len nejaké reči a politické vyhlásenia. Kdeže? Oni sa reálne pripravovali na masívny protiútok. Cieľom bolo zasiahnuť aktívne a potlačiť ten konflikt skôr, než by sa stihol nekontrolovateľne rozšíriť. A presne tu sa to všetko začína. Samotná vojna. Táto mapa nám ukazuje tú úplne počiatočnú strategickú situáciu. Komunistický režim síce kontroluje Maďarsko, ale je kompletne obklúčený mobilizovanými silami Veľkej aliancie. Je to ako taký kotol pod obrovským tlakom. A všetci vieme, čo sa stane s kotlom pod tlakom. Skôr či neskôr musí vybuchnúť. A presne to sa aj stalo. Ofenzíva aliancie začala fungovať, prinášala prvé ovocie a situácia sa začala otáčať. Komunistické sily sú teraz zatláčané späť. A ako môžeme vidieť, úplne kľúčovou úlohu tu zohral hlavne ten bleskový postup rumunských vojsk z východu. Vojenská kontrola komunistického režimu sa v tomto bode prakticky úplne zrútila. Úspech kampane Veľkej aliancie bol naozaj drvivý a zdalo sa, že definitívny koniec vojny je už na dosah ruky. Lenže ten úplne najtemnejší okamih tohto celého príbehu mal ešte len prísť. Hoci tá pozemná vojna bola v podstate už vyhratá, konflikt sa zrazu presunul k svojmu absolútne desivému vyvrcholeniu. Aliancia sa totiž rozhodla, že zasadí posledný, finálny a zdrvujúci úder. A to priamo na hlavné mesto. Aliancia sa teda rozhodla pre ten najradikálnejší vojenský akt – letecký útok, vedený, ako vidíme, československými silami a bol zameraný priamo na srdce komunistického režimu, na Budapešť, na mesto, ktoré už aj tak bolo poznačené ťažkými bojmi. A toto je presne ten moment dopadu. Predstavuje to tú obrovskú, nepredstaviteľnú deštruktívnu silu, ktorá sa zniesla na celé mesto. Áno, cieľom bolo zlomiť posledný zvyšok odporu režimu. Ale tá cena? Tou cenou bolo zničenie historického srdca mesta. Aký bol výsledok? Jedným slovom, katastrofálny. Mesto a hlavne jeho obyvatelia zaplatili tú úplne najvyššiu cenu. Ikonické pamiatky ako budova parlamentu alebo reťazový most, všetko ležalo v troskách.
Dá sa povedať, že to bola Pyrrhova porážka komunistov, zaplatená úplným zničením hlavného mesta. Lenže presne táto scéna totálnej deštrukcie a absolútneho zúfalstva sa stala niečím, čo nikto nečakal. Stala sa katalizátorom. Pre obyčajných Maďarov, ktorí dovtedy trpeli pod komunistami a zároveň aj pod útokmi aliancie, to bol jednoducho bod zlomu. A práve tu prichádza ten najdôležitejší obrad celého príbehu. Vojna zrazu už nebola len nejakým vonkajším konfliktom medzi štátmi, z toho popola zničenej Budapešti totiž povstal úplne nový a nečakaný hráč, samotný maďarský ľud. Ten pohľad na vlastné zničené hlavné mesto, to premenilo všetok strach a smútok na čistý hnev a odhodlanie. V ľuďoch sa zapálil neskutočne prudký revolučný duch a mali jediný cieľ vziať si svoju krajinu späť z rúk režimu, ktorý ju priviedol na okraj záhuby. A tento citát to vystihuje úplne presne. Z popola porážky povstal oheň revolúcie. Presne to sa stalo. Z obetí vojny sa v jednom okamihu stali jej najodhodlanejší bojovníci, pripravení bojovať za svoju vlastnú budúcnosť. Tento vizuálny kontrast tu vedľa seba hovorí naozaj za všetko. Na jednej strane zúfalstvo, na druhej odhodlanie. Zobrazuje to dokonalú transformáciu celého národa. Od pasívneho utrpenia k aktívnemu ozbrojenému odporu. Je to premena obete na bojovníka. A tak sa celý tento príbeh pomaly chýli ku koncu. Aj tá vonkajšia vojna, aj tá vnútorná revolúcia obespejú k svojmu nevyhnutnému a povedzme si na rovinu aj krvavému záveru. K momentu, kedy sa všetky účty definitívne zrátajú. Pre komunistický režim to bol proste koniec. Boli doslova uväznení medzi dvoma mlynskými kameľmi. Zvonku na nich tlačila postupujúca veľká aliancia a zvnútra zúrila ľudová revolúcia. Nemali absolútne žiadnu šancu. Nič iné im neostávalo, len sa definitívne zrútiť a kapitulovať. Ten vnútorný konflikt nakoniec vyvrcholil aktmi, povedzme tvrdej revolučnej spravodlivosti. Tí, ktorí stáli na začiatku za celým prevratom, boli chytení a popravení samotnými revolucionármi. A to bol definitívny, absolútne nekompromisný koniec ich vlády. A tak sme na konci. Pri pohľade na to zničené mesto ale zostáva visieť vo vzduchu jedna naozaj znepokojivá otázka. Režim je síce porazený, krajina je oslobodená, to áno. Ale aká je tá skutočná cena, ktorú národ zaplatí za to, aby sa zachránil? Pretože jazvy občianskej vojny a cudzích zásahov tie zostávajú ešte veľmi, veľmi dlho potom, ako utichnú posledné výstrely.